Nielen rezké tóny úvodného vystúpenia súboru Janošik senior dali znať, že posledný októbrový piatok sa pre vyše 50 partizánčanov poniesie vo výnimočnom duchu. V klube spoločenských organizácií si pripomenuli vzácne životné jubileá, ktorých sa dožívajú v týchto dňoch. A tie sú predsa dôvodom na oslavu, ktorú si už tradične nenechal ujsť ani primátor Jozef Božík. Hoci viacerých jubilantov pozná osobne, každého mu v úvode predstavila Božena Števčíková z oddelenia sociálnych vecí a spoločenských vzťahov Mestského úradu. Keďže najstaršia jubilantka 91-ročná Mária Modoriová sa stretnutia nezúčastnila, žezlo najstaršieho oslavenca na stretnutí si prebral o rok mladší, stále vitálny František Petrík. Pri tejto príležitosti nám pootvoril dvere do sveta svojich spomienok a prezradil, ku ktorému životnému obdobiu sa vracia najradšej. Viete, ja som sa dožil 90, ale v období veľmi ťažko, veľmi zložito, ale že som sa dobre oženil a prežil 60-ročné manželstvo šťastné, preto si spomínam rád na celý život. A som rád, že aj v tomto veku sa znovu stretávam s mnohými známymi i neznámymi, ale veľmi dobrými priateľmi, ktorí si viem spomenúť a stačí slovo dve a vieme, o čom hovoríme. A nie je to vždycky v každom období tak, najmä dneska, keď je upohľaná doba. K vzácnemu životnému jubileu 85. narodeninám zablahoželal na stretnutí primátor Márii Biehunkovej, Helene Chuťkovej, Lídii Miklošovej a Jánovi Šmatlákovi. Pevné zdravie a veľa krásnych chvíľ v kruhu najbližších poprial aj ďalším oslávencom, o 5 rokov mladším jubilantom Jánovi Ciganikovi, Jozefovi Franekovi, Anne Gahírovej, Hedvige Hromadovej, Anne Hudákovej, Antonovi Janasovi, Ivete Kišovej, Eduardovi Kolekovi, Judite Lukačovičovej, Helene Kráľovej, Alojzovi Maďarovi, Alfredovi Masárovi, Valérii Mazákovej, Jánovi Rybárovi, Zdenke Šmatlákovej, Bernardine Trenčanskej a Magdaléne Vargovej. Na zdravie sa v posledný októbrový piatok pripíjalo aj ďalším hosťom, ktorí slávia 75. narodeniny. Medzi nimi sú Jozef Beliansky, Emília Ďuríčeková, Teodor Dvonč, Mária Hudecová, Vlasta Hulmanová, Jaroslav Jakubík, Milan Jamrich, Jan Kopál, Adela Kováčová, Jozefína Kozmová, Ivan Kozma, Ferdinand Blašo, Anna Martišková, Alžbeta Matová, Anna Mináriková, Marta Odložilová, Matilda Orolínová, Sidonia Sekeová, Júlia Rybánska a Mária Utekálová. Krásneho životného jubilea 70 rokov sa dožívajú Alžbeta Bohušová, Jozef Drozdík, Mária Hlinková, Mária Hruboňová, Štefan Jakubík, Teodor Jančovič, Olga Kováčiková, Mária Madová, Aurelia Šarajová, Mária Ševčíková, Helena Školková, Mária Vaňová a Jozefa Záhumenská. Osobitný dôvod na oslavu majú partizánčania manželia Zdenka a Jan Šmatlákovci. Na ceste životom kráčajú spoločne už viac ako 60 rokov a ešte stále si veľmi jasne spomínajú na svoj svadobný deň. Ja som mala 19 rokov za 4 dní a manžel, ten mal 24. No a teraz môžem povedať, že som šťastná, šťastne som vydatá. Žijeme tak, že každý deň máme, jak sa povie, modré z neba. Spokojní sme veľmi. Na svadobný deň si spomínam veľmi dobre. To znamená, že bol to sviatok slávený Uhrovci, lenže to, čo vám teraz poviem, že po skončení svadby, ako sme prišli do obce Nadlic, kde som ja rodák, tam som našiel povolávací rozkaz na vojnu. To znamená, že ja s mojou milou mamičkou som sa musel rozlúčiť a odísť slúžiť ešte ďalších 11 mesiacov. K diamantovej svadbe manželov Šmatlákovcov a všetkým oslávencom srdečne blahoželáme.